To sú vitamínky, áno, že broskinka. Poď, že broskinka. Broskinka. Áno, broskinka povedz. Babu. Pozri. Tak to vidíš, jak papáš. Máco. Kde si? Pozri. Máco. Čo vymýšľaš? Dáš pusinku? Pusinku, že ahoj. Poď. Čo papáš? Broskinku. Broskinku papáš, áno. Áno. Ňom, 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 že? No čo pán prezident? Čo pán prezident, čo poviete? Jaký máte návrh? A kde máš sestru? Kde je Katleja? No kam išla? Ňaž? Len pozrieť kam išla. Katleja! Kde si? Tu si! Moje babo! Hinči palinči? Že hinči palinči.